Dobrý deň prajem. Dnes by som vám chcel predstaviť vynovenú verziu vkladača do katalógov. Na rozdiel od prvej verzie, táto verzia je porozdeľovaná do jednotlivých podsekcií pod jednotlivými katalógmi. To znamená, nejde naraz, avšak musíte si vybrať katalóg, do ktorého chcete vložiť stránku a vlastne stlačiť tlačítko Run a tým pádom program sa naštartuje. Po skončení vkladu do každého katalógu sa program zastaví a vlastne musíte označiť ďalší katalóg a znovu opakovať, znovu naštartovať program a tento program potom naviguje do toho patričného katalógu a urobí vklad. A túto zmenu pri registrácii do katalógov sme robili hlavne preto, že je možnosť opravy. To znamená, že ak náhodou katalóg má nejaké reštrikcie, častokrát sa stáva, že katalógy majú nejaké maximálne, minimálne počty znakov, ktoré treba mať na pamäti a niekedy sa stáva, že máte dlhší alebo veľmi krátky opis a tým pádom vklad neprejde. To znamená, máte možnosť opravy jednoducho, že si označíte znovu to isté číslo a vykonáte ten istý vklad a urobíte úpravy. Tak ako všetky ostatné programy, aj tento program klasicky prichádza so spinovaním s alternáciou textu, tak som si tu pripravil takéto, je to z inzercie ako príklad, ale môže sa to aplikovať aj do registrácie do katalógu. Do týchto špeciálnych zátvoriek vložíte si jednotlivé variácie, napríklad anchorov, to znamená titles, názvov vašich stránok alebo vášho biznisu. Môžete to urobiť tzv. Jednoduchým spôsobom alebo trošku zložitejším, avšak o mnoho efektívnejším spôsobom. Zatiaľ čo v tomto prípade v jednoduchých zátvorkách si program automaticky vyberie jednu z týchto troch kombinácií, čiže máte tri alternácie. V tomto prípade si vybere jednu z týchto kombinácií a skombinuje to jednou z týchto kombinácií. To znamená klasická kombinátorika 3 na štvrtú, hej, lebo máme tu na 3 variácie a tu máme 4, je dokopy 27 možných alternácií. Takisto tu môžete vidieť opis tejto stránky. To znamená, vždy si zoberie buď zodpovedné, stavebné, opravy a rekonštrukcie budov, bytov, Trenčíne a okolí, na Považí, áno. Čiže takéto niečo. Pre tých, ktorí napríklad predávajú produkty alebo majú produkty, hej, môžete urobiť takúto alternáciu, že vlastne dáte si tu lacný, zľavnený, kvalitný Burton snowboard pre mužov, alebo pre ženy, alebo pre deti. Hej. A musia to byť v týchto zátvorkách, takže stačí len vypísať vaše údaje tu na... Viem, znie to možno trošku zložito na úvod, ale raz keď do toho prídete, vlastne jedinú vec, ktorú potrebujete robiť, je napísať si poriadne váš opis a potom použiť určité synonymá na to, aby ste dosiahli tento unikátny opis. Je to hlavne kvôli tomu, že vlastne linka alebo spätný odkaz zo zaindexovaného vkladu má oveľa väčšiu váhu ako z nezaindexovaného. Hej. Čiže Google v dnešnej dobe už, ak by ste to urobili tak, že vlastne dáte ten istý vklad do 70 webov, katalógov, tak vlastne zaindexuje len jeden, lebo všetky ostatné sú na to isté kopyto, hej. Ale tým pádom, že vy urobíte tieto synonymá z toho, tak každý vklad má vlastne unikátny text a tým pádom linka na tom unikátnom texte má úplne inú váhu, lepšiu váhu. Takže môžeme si to tu vyskúšať. Program naviguje do katalógu číslo 3, pekne zospinoval text, dokonca aj túto notorickú kapču vlastne vypísal, ochranu proti spamu
a vybral jednu z možností, hej, Murárstvo Trenčín, a tu vybral jeden text, hej, a vlastne ten istý text je zospinovaný, zalternovaný ako v hlavnom popise, hej. Čiže tu vidíte, že je napísané kvalitné stavebné rekonštrukčné práce domov, administratívnych budov bytov v Trenčíne a okolí, hej. Bezzávadné stavebné opravy bytov na Považí. Čiže vlastne to isté, len povedané ináč. Následne vás katalóg vyzve, vyberte kategóriu a stlačte Run. To znamená, vyberete si vašu dotyčnú kategóriu a stlačíte Run. Ja dám stopku, aby sme mohli navigovať do ďalšieho katalógu. Všetky predefinované polia sa vypíšu. Už máte zasa iný názov, hej, tej vašej firmy, hej, oprava bytov Trenčín. Vyberte kategóriu a stlačte Run. Vyberete kategóriu, môžete tu upresniť z akého ste kraja, dokonca mesta, sú nepovinné údaje, hej. A vlastne keď stlačíte Run, tak robot klikne na túto linku a pridá vašu stránku. Ideme do katalógu 5. Chcem vám ukázať automatické dekodovanie kapče. To je ďalšia taká špeciálna vecička, ktorú tu máme. Čiže pekne to vypisuje. A všetky programy, ak náhodou ste leniví alebo máte toho dosť s vypisovaním kapče, prichádzajú s unikátnym rozkodovaním tejto kapče. To znamená, automatický software používa deCapture konto. Môžete si objednať, $2 stojí 1000 kapčí. To znamená, raz si otvoríte konto, zadáte tu údaje a vlastne program automaticky dekoduje kapče. Čiže si vyberete kategóriu, stlačíte Run, alebo môžete dekodovať kapču tým, že to vypnete. Tak sa kapču budete musieť dekodovať manuálne. Takže tu musíte vpísať vyberte kategóriu a stlačíte Run. Vyberete určitú svoju kategóriu a stlačíte Run. Takže to je asi všetko z mojej strany, vlastne žiadnym nejakým závažným zmenám nedošlo. Vyhodili sme staré katalógy, ktoré sa zrušili alebo boli neprístupné a pridali sme pár naviac, takže je tu dokopy nejakých 73 slovenských katalógov. Samozrejme nie sú tu žiadne spamové farmy, link farmy, ani tie isté katalógy na tých istých IP adresách, aby dochádzalo k diverzifikácii IP adres vašich odkazov. Veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Majte sa.